že vyhráme. Poslala som 27 prihlášok. Nazar. Počúvaj ma. Dostali sme pozvánku na grupence. Hej. No? A to ako? Kto sa má všetko zúčastniť, čo? No, tak, ja? No? Ty? A suseda Čunderlíková. No, prestaň, ty krapúň. No, čo, nesúhlasíš? Vyhod hlavy. No tak dobre, škrtám ťa. Počúvaj, Aleš. Že sa tebe tá Čunderlíková páči, čo? Povedz. No, tak, nie. Možno, že je krajšia ako ja. No. Ale je prostá. Tak povedz, aké ženy sa ti páčia? Múdre alebo pekné? Ani jedný, ani druhé. Vieš dobre, že mám rád len teba. No veď za to. Žehlíš mi košelu? No určite, žehlím si šaty. No, to si celá ty. Tvoje šaty sú ti prednejšie ako ja. Tak áno, lebo bez šiat sa na ulici ukázať nemôžem, ale bez teba áno. Ti veľmi pekne ďakujem. Ja sa tu vláčim s nákupom, zarábam tu veľké peniaze. No ty zarábaš veľké, vieš čo? A nie peniaze. A z nákupy sa vláčim väčšine ja. Aj včera. Aká bola búrka, skoro do mňa udrel blesk. No tak ty môžeš byť pokojná. Teba blesk netrafí, ty už dávno nikoho nepriťahuješ. Víte na budúci večer. Z 28 prihlášok, ktoré ste nám zaslali, sme vyžregovali rodinu Mária a Alojz Malý. Zavolám tu Čunderlíkovú, hádam, nie? Ale prečo? No, vyhrali sme. Pôjdeme spievať. Spievať pôjdeme. Počkaj, ako spievať, čo spievať, no veď ale ja neviem spievať. Dosti. Však ani ja. Tak, na čo si posielala prihlášky potom? No lebo chce byť hviezda, chce byť speváčka, chce byť v smotánke. Ja som debil. Čo? Smotanu som nekúpil. A ty si prosím, čo to tu pletieš, prosím ťa? Musíme ísť spievať s niekým, kto vie spievať. Tak počkaj, z našej rodiny nevie spievať nikto. Tak to musíme nejako zakamuflovať. Počúvaj, ja mám kolegu Feriho. To je nádherne spieva. A teraz som ho videl tu na dole v krčme. Dobre? No, idem po neho a povieme, že je to môj brat. Dobre, no poď. Ale, potichu. Nech to nepočuje Čunderlíková, lebo keď počula, že sme vyhrali, tak hneď je tu. Jasné. Gratulujem, rodinka. Tak ste to vyhrali. Gratulujem. No, ale jak sa už chcete ísť, veď ste len dvaja. Čo? No, to budete musieť nejako vyriešiť. No. A ja by som s vami išla. Ja sa normálne obetujem a pôjdem tam s vami. A povieme, že som tvoja sestra. No, dobre. Tak sa na seba aj trošku podobáme. Dobre, kde sa viete čo, ja idem. Áno. Ale kam ideš? Musíme trénovať. Ja idem pre môjho brata. No. Poďme brata. Ale áno, my tam máme moja takto vyriešené. My s bratom budeme spívať s tebou. Áno. Počkaj. No, ale však môžeme tam ísť aj štyria, nie? Áno, prestaň už. No, poď. Idem. No. Vypijeme si. Áno, daj si niečo. Dobre, no. Tak pozri sa moja. No. Dáme si do jedného a potom už pôjdeš. Dobre? No. A čo ty taká? Čo sa na mňa hneváš? Prečo? Že som ti vytopila kúpeľňu. No, môžem ja za to, že ten môj starý zaspal vo vani? No, zaspal. Čas ho tam trafil. Nie. Dobre. Môžem ja za to, že mi tam spadol sen? No. Spadol. No. A ináč ten tvoj starý ako? Ale no tak, celkom dobre, ale... Áno. Cez víkend nebude doma? Áno. Pozvali ho kamaráti na zabíjačku. To musí mať dobrých kamarátov. Čo ja viem, nemám skôr pocit, že nezohnali svinu. No. Nevadí. A vieš, čo robil ten môj starý, kým ešte žil? To bol
sviniar, on behal za ženskými. Hej. No, a raz si doviedol takú ceskanú blondínu. Prišiel o 2:00 v noci, zazvonil a vieš, čo mi povedal? Vraj, nebuď svinia a povedz si moja sestra. No. Ježiš, ozaj. No. A čo tvoja sestra? Tá, ty nemá sestru, nie? Už som to Žije v Košiciach. No. Ja predstav si, o nej si každý myslí, že je to panenka Mária. To ako? Má nej fotku, no. Panenka Mária. Počúvaj, ja som si to, čo mi povedal minule. Čo? Že vraj neviem uspokojiť chlapa. Čo ale nie? A čo si mu na to? Že mu dovediem najmenej 3 svetkov. Verím, že tí, ktorí sme vyžrebovali, už veselo trénujete na váš veľký deň. No počula si to? No. Tak trénovať musím. Áno, a čo budeme spievať? Ale čo si chce spievať? Ja budem spievať. Čo ja viem, mohla by som teraz... No. Ja poznám takú jednu. Teraz je to taký veľký hit. Ďakujem, no. A nejakú pomalšiu, nevieš? No, túto, to poznáš? Why won't you? I love you.